Takže akože ja tu idem pozerať, že niečo, že čo je tu na veľkú noc. A počkaj, idem takto, to si trošku užívam. Ale vajco! Koľko musí dať? 15. 15 vajíčok musí dať. Zatiaľ som našiel dve. Tuto mám ďalšie vajíčko, to je tretie. Tu je štvrté vajíčko. Super. Piaté. Šiesté. Tu môžeme nájsť ešte, tu tam mám easy mod. Skoro som spadol do bazéna, ale to nevadí. 7, 8. Ešte, že som na 10 dosti, lebo to by bolo. 11. 12. 3. Ktoré by mali byť na spone. 13. 14. A posledné je tu. Odopkol sa mi auto. A keď chceš dať ďalšie easy vajíčka, tak môžeš ma sledovať na všetkých sociálnych sieťach.